Svet sa mení. Rýchlejšie ako kedykoľvek predtým. Technológie ženú tento neustály pokrok. Od smartfónov v našich vreckách až po autá, ktorými jazdíme, technológie formujú naše životy. Spájajú nás, zabávajú nás a definujú naše možnosti. Táto technologická revolúcia sa dotýka každého aspektu ľudskej existencie. Mení pravidlá komunikácie, dopravy a dokonca aj samotnú štruktúru našich spoločností. Spomeňte si na svet spred 100 rokov. Komunikácia sa spoliehala na listy a telegramy. Cestovanie bolo pomalé a namáhavé. Dnes posielame okamžité správy cez kontinenty. Precestujeme Zemegulu za pár hodín. Tempo zmien je ohromujúce. Žijeme v dobe nebývalého technologického pokroku. Tento rýchly pokrok prináša so sebou sľuby aj riziká. Nové technológie ponúkajú riešenia na večné problémy. Majú potenciál liečiť choroby, zmierňovať chudobu a spájať ľudstvo ako nikdy predtým. Tie isté technológie však môžu tiež prehlbovať nerovnosť, narúšať priemysel a predstavovať nové hrozby pre našu bezpečnosť a súkromie. Pochopenie tejto technologickej revolúcie je kľúčové. Musíme sa orientovať v jej zložitosti, využiť jej silu a zmierniť jej riziká. Budúcnosť ľudstva závisí od našej schopnosti prispôsobiť sa a prosperovať v tejto rýchlo sa meniacej technologickej krajine. Za elegantnými zariadeniami a výkonnými strojmi sa skrýva neviditeľný svet softvéru. Táto digitálna ríša, postavená na riadkoch kódu a zložitých algoritmoch, tvorí chrbticu moderného sveta. Softvéroví inžinieri sú architektmi tejto digitálnej krajiny. Píšu inštrukcie, ktoré poháňajú naše počítače, smartfóny a nespočetné množstvo ďalších zariadení. Testovanie softvéru hrá v tomto procese kľúčovú úlohu. Zaisťuje, že programy fungujú správne, identifikuje a eliminuje chyby, ktoré by mohli viesť k poruchám alebo bezpečnostným zraniteľnostiam. Toto dôkladné testovanie je nevyhnutné pre vytváranie spoľahlivého a dôveryhodného softvéru. Od bankových aplikácií, ktoré chránia naše financie, až po zdravotnícke zariadenia, ktoré monitorujú naše zdravie, softvér ovplyvňuje naše životy hlbokým spôsobom. Svet softvéru siaha ďaleko za hranice užitočných aplikácií. Napríklad programovanie hier predstavuje živý a kreatívny kútik tejto digitálnej domény. Vývojári hier vytvárajú pohlcujúce virtuálne svety, posúvajú hranice rozprávania príbehov a zábavy. Spájajú umenie a technické znalosti, aby vytvorili zážitky, ktoré fascinujú milióny ľudí na celom svete. Digitálny vek je definovaný inováciami a neustálym vývojom. Vznikajú nové programovacie jazyky, metódy vývoja softvéru sa prispôsobujú a dopyt po skúsených programátoroch neustále rastie. Táto dynamická oblasť je dôkazom ľudskej vynaliezavosti, neustále posúva hranice toho, čo je v digitálnej ríši možné.